Myslíte si, že toto je len obyčajné jablko? Nie, toto je super jablko zo záhrady a bez postrekov. A prečo je také výnimočné? Poďme sa na to pozrieť. Obsahuje až 4 gramy vlákniny, hlavne pektín, ktorý krmí dobré baktérie v čreve a zlepšuje trávenie. Má nízky glykemický index, takže je vhodné aj pre diabetikov. Flavonoidy, kvercetín a vitamín C pomáhajú proti oxidačnému stresu a zápalom. Znižuje riziko kardiovaskulárnych ochorení, podporuje imunitu a súvisí s nižším výskytom infarktov a mŕtvice. Obsahuje fytonutrienty, to sú látky, ktoré znižujú riziko neurodegeneratívnych ochorení, ako je Alzheimer. Podporuje hydratáciu, je z 85% voda. A pozor, niektoré štúdie naznačujú, že môže znížiť riziko rakoviny hrubého čreva, plúc a prsníka. A keď nemáte jablko zo záhrady, tak ho namočte do vody so sodou bikarbónov. Zbavíte sa tak časti pesticídov. Nie je to síce dokonalé, ale je to lepšie ako nič. Takže za mňa, jablko nie je len ovocie, je to výživa pre mozog, čreva, srdce a imunitu. A čo vy, máte radi jablka? Ja ich milujem. A vy? Hoďte mi to do komentára a ďakujem.